Zdravím vás, milí cigaroví priatelia. Hola amigos, ¿cómo estás? Dneska ideme do Mexika. Pozrieme sa opäť na značku Teamo a ich sériu World Selection Series. Mali sme z nej už Dominikánu a dneska je na rade Mexiko. Kuba ešte čaká v humidore. Takže mrkneme na tabuľku a ideme na to. Takže v 115 je to Mexiko, Teamo World Selection Series Mexico, formát robusto, dĺžka 127 mm, priemer 20 prstienok 50, náplň viazací krycí list Mexico, sila troječka, medium, druh cigary long filler, výroba ručná, kupované v e-shope českom za 4 eurá v marci tohto roka. Cigara aficionado hodnotenie nemám, hodnotenie CR1 bez ohľadu na cenu, CR2 s prihliadnutím na cenu. Dopíšem si do tabuľky po dofajčení a vy ho uvidíte ako stále v popise videa. Takisto čas fajčenia poznámku nemáme, takže môžeme ísť na cigárku. Okrem tej Dominiky, ktorú sme už mali, no Dominikánskej republiky, Mexika, ktoré bude dnes, Kuby, ktorú sa ešte chystám natočiť niekedy, robia aj Nikaragu a Honduras a pravdu povedia, na tie sa zatiaľ nechystám, tak uvidím, možno raz. Takže mrkneme na cigárku. Taste the world, ochutnajte svet. Teamo, World Selection Series, mexický blend. Ten mexický wrapper je najtmavší. A to je dobré. Aspoň pre mňa dnes. Handmade San Andres Mexico by Turrent Family. Od Turrenta sme tu tiež mali nedávno cigarku. Triple Maduro, myslím. Takže tak to vyzerá. Čiapočka jedna, druhá tu pomerne znízko. Zase je to cigara teda poriadne nabitá, tak uvidíme. A hovorím, ten krycí list je krásne tmavý a taký olejnatý, čiže to mi v poslednej dobe pasuje. Tak uvidíme, ako k nemu bude dneska pasovať pivečko. Dobre, dosť bolo prehliadky, ideme si cigarku pripáliť a uvidíme, čo to bude zač. Urobíme si náš obľúbený test s cigár pančom. Spravím dieročku a vyskúšam si tzv. Cold draw. Či bude dostatočne voľný poťah. Je dostatočne voľný, takže nám nič nebráni v tom si cigárku nahriať, pripáliť, zapnúť stopky a otvoriť pivko. Výborne. Kde máme stopky? Tu máme stopky. Spustiť. Stopky bežia. Berem si ešte popolníček, cigarku nechám minútku vydýchnuť. A pozerám, že mám takmer zladený otvárak. Pivkom. Takže
takže dneska si k cigarke dám pivko, v poslednej dobe mi to chutí, hlavne keď je teplo a dneska to bude niečo takéto. Dobre, uvidíme sa ako vždy v prvej tretinke. Tak vítajte v prvej tretinke Teamo World Selection Series Mexico. No a to už by bola veľká hanba, keby Mexičania nevedeli urobiť dobrý mexický blend. Takže asi to môžem prezradiť, veď o nič nejde. Mne z tých Teamo cigár to Mexiko chutí najviac. Nemal som síce Honduras a Nicaragu, ale mal som Dominikánu a Kubu. A Mexiko je Mexiko. Asi to robí aj ten tmavý krycí list, aj tá trošku čokolády, čo je tam cítiť, tá typická drevitosť mexická. Ten tabak je dobrý. Tá cigara, ako nie je to žiadna prémiovka, ale z toho svetového výberu, tak sa mi zdá, že Mexičania najlepšie trafili a najlepšie urobili mexickú cigaru. Aké prekvapenie. Dominikána sa, no, dajme tomu, vzdialenie podobá na dominikánsku cigaru. Kuba sa vzdialenie podobá na kubánsku cigaru. Ale Mexiko je Mexiko. Takže tak. A uvidím s tou Kubou, ešte si rozmyslím, či to budem natáčať. A Honduras a Nicaragu, či niekedy objednám a vyskúšam, neviem. Môžete mi napísať dole do komentárov, ako vám chutia tie Teamo cigary a ktorá z nich je vaša najobľúbenejšia. Hovorím, ja z tých troch, ktoré som fajčil a skúšal, Dominika, Kuba a Mexiko, tak Mexikom suverénne chutí najviac. Krásny, voľný poťah na dieročku. Napriek tomu, že tá cigara je naomak taká tvrdá a pripadá, že je ako keby nabitá, hej, že bude problém s poťahom, ale nie, dieročka. A to isté napríklad AZ Bundles Grand Robusto, hrubočizné Robusto, tam takisto dieročka, poťah, eňoňuňo. Netreba cvaknúť katrom, potom je to strašne voľné a to nemám rád. Dýmu dostatok, je príjemný, hovorím, drevitý, jemne trošku cíti čokoládu, ten tabak je príjemný. Celkovo tá cigárka aj v kombinácii s pivkom, ak to nahulváta. Výborná voľba, hlavne keď je teplo. Dať si nejakú tmavšiu cigaru s tmavým pivom, dobrá vec. Aspoň mne to tak chutí, no. Tak. Svetlé piva mi k cigarám veľmi nejdú, ale tmavé áno. Pohodička. Horenie bez akéhokoľvek problému. Popol zatiaľ drží, síce nie je nejaký extra úhľadný, ale drží. Teoreticky nám možno padne v tomto vstupe. Uvidíme, dám si ešte jeden poťah. Keď padne, padne, keď nie, tak už potom otriem. Pri retrohealingu trošku jemne náznak korenia, taká jemná pikantnosť, ale veľmi jemnočka, príjemná. Cigárka je veľmi, veľmi príjemná. No a čo sa týka času, 22 minút je zatiaľ za nami. Sme už tak, no, za tretinkou, blížime sa k polovičke, takže končím, aby sme si mohli dať za chvíľu ďalší vstup. Dobre. Tak a sme v polovičke. Popol som pre istotu otrel, lebo už nechcel som, aby mi padol. Určite nie mimo záber.
Ale držal statočne a krásne, krásne do špica horí tá cigara, čiže s tým absolútne, so stavbou tej cigary, s horením, s poťahom, absolútne nie je problém. Tieto mexické blendy Mexiko z Mexika, to mám rád. Dýmu je dostatok, chuť je príjemná, akurát pozerám, že už by som aj mohol dať dole prstienok, tak krásne, bez poškodenia krycieho listu. Takže Te Amo World Selection Series. Môžete napísať svoje postrehy, kto ste mal túto radu, ktorá vám chutí najviac. Za mňa je to toto Mexiko. A hovorím, pravdepodobne ešte natočím tú Kubu, keď už je v humidore. A do Hondurasu a do Nicaraguy sa mi zatiaľ ani nechce veľmi púšťať. Mám kvanta iných cigár, ktoré som ešte neskúšal, takže tak. Hlavná zložka je asi tá drevitosť, ako u väčšiny tých mexických cigár, aspoň čo som mával. Jemne je tam cítiť čokoládu, trošku no, kakao, káva, ale to miešam to s tým pivkom a tu píše a charmingly smooth stout with roast coffee and chocolate notes. Takže možno sa mi to mieša dokopy. Ale tá cigára s tým tmavým pivom ide k sebe. Nebijú sa tie chute, takže je to dobré. Pri retrohalingu už je citeľnejšia tá pikantnosť. Predsa len už sme viac menej aj za polovičkou. No a čo sa týka času, tak sme na 37-8 minútach. Čiže to nebude nejaké siahodlhé robusto. Dobre, vrátim sa k vám v poslednej tretinke. A cigárka nám už začína jemnolinko horknúť a trošku už štípe. Tá posledná tretina už tá korenistosť trošku vystúpi. A je tá cigára taká štipľavejšia, pikantnejšia. Ale časovo sme na 58, čiže taká hodinová cigárka. Hovorím, za mňa asi najpríjemnejšia z tej série. Aj keď som teda neskúšal Honduras a Nicaragu, tak kľudne mi môžete do komentárov napísať, aká je vaša obľúbená, alebo ako vám chutil Honduras a Nicaragua. Za 4 euríčka neurazí cigárka. Horenie bezproblémové celú dobu, bez akejkoľvek korekcie, proste stále horí tá cigara úplne rovnomerne. Chuť je príjemná, tu ku konci sa to už trošku kazí, čo je aj pochopiteľné. V kombinácii s tmavým pivkom veľmi dobrá hodinka posedenia, oddychu, relaxu. Takže môžem doporučiť, čo sa týka sily nikotínu, tá troječka, neviem, či to už mne nič nerobí, alebo by som to možno dal na nejakú dvojku. Lebo napriek tomu tmavšiemu kryciemu listu nepríde mi tá cigára, že by nejak robila problém, čo sa týka nikotínu. A pravdu povedať, ja absolútne necítim žiadny
nicotine sickness, takže úplne, úplne v pohode. No skúsime ešte, čo to dá. Retrohaling už nie je príjemný. Tam už cíti tú horkosť a už sa to pýta odložiť. Ale pri poťahu len do úst ešte je to znesiteľné. Tak hádam ešte posledný a myslím, že by stačilo. Pre mňa príjemná hodinka posedenia. Cigárka, hovorím, z tej Teamo série, aspoň z tých, čo som mal možnosť vyskúšať, asi najlepšia. Už aj pri poťahu cítiť taká. Už sa kazí. Kazí sa už tá cigara. Takže je čas ju odložiť. Zastaviť stopky. No, krásna okrúhla hodinka. Takže hodinové robusto. Nie je veľmi silné. Takže myslím, že aj začiatočníkom ho môžem odporúčiť. Asi nie ako úplne prvú cigaru v živote, ale medzi prvými môže byť v pohode. Dobre, budem sa na vás tešiť na budúce. Užívajte si život a občas si dajte aj dobrú cigarku. Príjemný večer a dovidenia.